Takže ahojte ľudia, vítajte u ďalšieho videa z The Standards. A tentokrát budeme púšť dávať a no proste tak. Sedí vedľa mňa moja otravovacia sestra. A môžeme ísť. A ideme do dezertu. OK. Finish with all the English. OK, dám front. OK, nedám nič. Dáme tabletop. OK. Opa. A prvý level máme za sebou. A dokonca som dostal aj achievement. Ešte niečo som dostal, OK. Čiže ďalšie, dám si toto. Dáme race asi klasik a môžeme začať. Hop. Nejaký trik skočím. OK, je to napínavé. A som dead. OK, ale prežijem. OK, dobre. Ale vidím, že vpravo hore som už niečo nesplnil, čiže I'm dead. Ale posilne som, mal som smutný. Aha, OK, to asi je to, že mám celú dobu držať večko. Môžeme na budúcom videu splniť. OK, ale toto nebude asi také ťažké. Tu dáme nejaké easy triky. Ako je toto. Úplne tie basic triky, ktoré vie každý. Tu by sme mohli dať toto. Dáme front flip, no hander a ďalšiu mapu hotové. A dostal som ďalší achievement. Video som splnil dve veci, ale ešte by som sa potom po tomto videu kúkol, lebo sa mi zdá, že som splnil môj challenge, ktorú dávam, čiže dostanem nejaké veci. A ak chcete, mi napíšte do komentárov, či chcete, aby som urobil video, kde na Descender zostanete nejaké bicykle a ty vole, nejaké trička zdarma. Môžem na to spraviť tutoriál, ako chcete. Jeden komentár, že tu bude a napíšem. Alebo 5 lajkov. A ináč macajte teraz dať hneď like alebo odber. Fakt, moc to potrebujem. Ja by som bol strašne rád. Máme 5 odberateľov chcel by som skúsiť stihnúť do 10.
dať aspoň 10 odobrateľov. Ako by som bol rád, fakt, ale no, uvidíme, či mi to dáme. Musel by som byť trošku v tomto lepší. Teraz dáme niečo nezvyčajné. Teraz, to je bottom. Tak. Dúfam, že má moja sestra odber. Má, dobré, takže to je dobré. Dúfam, že aj like na všetky videá. Nemá. Počkajte. OK, už som to dal. A tu mám nejaké... Mám dohrať 2 traky v prachu, čo? Že už ide dať lajky, OK. Jau. OK. Ide pyramidka. OK. Poďme. Dobre. Kočím frontlietka. Tak. Toto bude asi už na videa všetko. Ja som to nedokončil. S vami asi učím ešte čo dostanem. OK. To náhodnému. To náhodnému z vám môžem poslať, ak chcete, ja sa s vami učím a dovidenia.